Zhorte! Ja som tu ten boss, chápeš, kamoško? Že ja som tu boss. Ty bojuješ so mnou, nie ja s tebou. You dare challenge me? A toto čo je toto za pohľadný út proste na mojom skríne? Keď uvidíš takú 70-ročnú náhu babku. Hello there. Normálny stav je taký, že ho máš ohnutý, ale tento je normálne, že chce ísť dozadu. Že sa chce skryť. Chodička. Mohol by tu teraz byť strašne veľa mobiek, aby som im dal IKčko mojim neuveriteľným spelom. Mojim neuveriteľným spelom, ktorý je pripravený na zabíjanie. Neviem, či to nie je časovo obmedzené tie charge. Nie, tu je boss, pomoc! Nie, oni ma nechcú pustiť von, pomoc! Čo sa práve stalo? Ale viem si predstaviť, že by to mohlo byť 1000-krát lepšie, keby tam naletím na nich s paličkou a proste, že Chápeš? Proste monk, máš byť monk a nie ty kokos. Be water, my friend. Neviem čo robí, ale kamoško, ja som na druhej strane. To mi delalo damage, neviem prečo, ale je mi to jedno. Vôbec mi nevadí, keď sa to raz dobuguje v môj prospech. OK, planéty, lietajú planéty. Niečo sa tu deje. Všetko som dodžol skoro, nevedel som o tomto, nevybuchuj. Ale hádam, som ťa nedal na prvý pokus. Chápeš? Špiču. Čo prosím? Čo sa práve udialo? Typek mi hrá na husle. Paráda. Ale vymyslel som úplne prejaný spôsob, ako mať v izbe chladničku bez toho, aby ste si kúpili chladničku. Zoberieš si proste tašku, naplníš si ju vecami, ktoré chceš mať vychladené a tú hornú časť tašky privreš do okna a dáš to von. Tým pádom je to vonku a kedykoľvek proste si to môžeš vytiahnuť. A zas. To akože čo tu majú? Celý prvý stupeň sem došiel, alebo čo? Dobre chalankovia, ale vy ste celkom drsní, keď tu takto strieľate na diaľku, ale keď prídem na... Vzdávam sa. Je to fajn táto klasa. Zároveň... Je to tak miliónkrát ťažšia ako hocičo iné. Ale nevadí. Mám proste z toho úplne inú experience ako ostatné. Už som s tým zmierený. Nenávidím monka.